predstav, že letíš. Zašlapne. Predstav, že letíš v niečom, pod čím ti horí oheň a je to z papiera. Ty, koko. Samišek práve urobil oheň. No pozri sa. Vidíš to? Jaký oheň spravil? Keby to nebol, To musíte určiť dostať. tomu ver. Nebudeme tu väčšine. Fakt, nebudeme tu väčšine. Pocity. Dovnútra. Vnútračka, vnútračka, pocity, nie? To nemôžem smiať, ja potom boli to pitu. Začni. Čo mám znať? Tá hraj sa, Mišek. Tá úplný Braňo Mojsej. Tá pozícia ako kopíruje. Ešte hrozí, lebo to je len za 500 eur. Ja to nemôžem smiať, dať pokoj. Daríky. Čo?